Išla si pomaly, asi zadýchala. Ako je to? Na tabule, nie? Áno. Išli, druhý sa nachádza tesne nad tou urbárskou chatou. Verím, že tieto akcie, ktoré sme vykonali, určite prospejú odkazu aj Slovenského národného povstania, aj poslaniu nášho zväzu. Samozrejme, keď tu vidím toľko mladých ľudí, chcel by som aj pripomenúť, pretože tí starí sa väčšinou, alebo teda už s nami ľúčia navždy, že Slovenský zväz protifašistických bojovníkov nie je už uzatvorená organizácia. Je to občianske združenie a potrebuje aj mladých ľudí. Pokiaľ máte záujem, pokiaľ chcete v tomto pomôcť, pokiaľ máte nejaké materiály dokonca z tohto obdobia, ktorí by vedeli tej histórii pomôcť. Všetko nám je vítané. Nebudem tu už ja rozprávať tohto roku o tom, čo sa tu udialo s tým lietadlom, pretože máme to tu na tej tabuli napísané. Máme to napísané potom v naučnom podniku.